Bratia, duch skúma všetko. Veď kto z ľudí vie, čo je v človeku, ak nie je duch človeka, ktorý je v ňom? A my sme nedostali ducha sveta, ale ducha, ktorý je z Boha, aby sme vedeli, čo nám Boh daroval. Každý z nás má skúsenosť s tým, že nás niekto nechápe, že nám niekto nerozumie. A je to preto, že my ako telesno-duchovné bytosti, my sme není schopní odovzdať ducha tomu druhému. My len cez určité prostriedky, a ide tu hlavne o to naše fyzično, my toho ducha zdieľame. Keď napríklad prežívame radosť, tak my nedokážeme do toho druhého tú radosť preniesť, ale môžeme mu povedať, že sa radujeme. Veľakrát to aj povedať nemusíme, lebo nám to napríklad vidno na tvári. Alebo v radosti máme gestá, ktoré vyjadrujú pre tých druhých, a keď ten druhý pozerá, tak vidíte na človeku podľa toho, ako sa hýbe, akú má mimiku, či je šťastný, alebo či je smutný, alebo mnohokrát vieme rozoznať, či človeka niečo bolí, alebo mu je príjemne. A vždy, keď môj brat si začal hmkať pri jedle, tak mama bola veľmi spokojná, lebo vedela, že to znamená, že mu chutí. Bol to vonkajší znak jeho vnútornej spokojnosti. Takto my vlastne zdieľame ducha, lebo my sme duchovno-fyzické bytosti. A tá hlboká potreba v nás po láske a po jednote je sprostredkovaná práve cez to fyzično. A preto sa potrebujeme rozprávať, preto potrebujeme byť vnímaví na tie vonkajšie znaky. Ale v tomto jazyku, v tom fyzickom jazyku, my vždy prichádzame na určitú hranicu, kedy sa v nás dejú veci, ktoré sú tak hlboké, tak bohaté a niekedy až tak jedinečné, že my ich nedokážeme tým vonkajším jazykom tomu druhému sprostredkovať. Veľakrát, keď či tými gestami, alebo v našom jazyku chceme niektoré veci vyjadriť, tak ich nevieme vyjadriť tak, aby to ten druhý pochopil. A zvlášť ide o veci, ktoré napríklad ten druhý ešte nezažil. Hej. Ako vysvetlíte niekomu, čo je zaľúbenosť, keď to nezažil? Vždy to len niečomu pripodobníte, ale ten človek, on nemá šancu nás pochopiť. Ale keď niekomu, kto už bol zalúbený, poviete, som zalúbený, tak si vie aspoň ako si predstaviť to, čo prežívate. A my sme v tejto schopnosti dosahovať medzi nami ako ľudia tú jednotu obmedzení. Pritom máme v srdci hlbokú túžbu ísť do dokonalosti tejto jednoty. Zvlášť v určitých vzťahoch. A zvlášť ide o rodinné vzťahy. Či ide o muža a ženu, alebo ide o materstvo, alebo otcovstvo. Veľakrát máme obrovskú túžbu dosahovať jednotu v bratských, sesterských vzťahoch. A stále cítime akýsi že ešte tam niečo chýba. A to niečo, čo tam ešte chýba, to je práve to, že my máme v sebe hlboko zakorenenú túžbu byť úplne daný tomu druhému. A ja by som to tak ľudsky vyjadril, že dať toho ducha. Lebo keby sme dokázali prestať používať tie vonkajšie znaky, ktoré len sprostredkujú, hovoria o niečom, aby sme do toho druhého dokázali preniesť celé to bohatstvo, čo v sebe máme, tak by vznikla presne tá jednota, po ktorej my túžime. Ale človek nebol na túto jednotu určený, aby ju tvoril s človekom. Na tento typ jednoty, po ktorej my máme hlbokú túžbu aj v tých ľudských vzťahoch, my ju vieme dosahovať len s Bohom. Lebo tam sa deje presne to, po čom my máme túžbu. Že ten druhý mi nielen povie, nielen ukáže, nielen dá najavo, čo je v ňom,
ale že mi dá seba. To je presne to, čo opisuje Pavol, keď hovorí o tom, že duch je jediný, ktorý vie úplne do hĺbky pochopiť. Aj samotný duch človeka, tá naša duchovná stránka, ona je jediná, ktorá dokáže do hĺbky pochopiť to, čo prežívame. A to, čo do hĺbky prežívame, nikdy nedokážeme na 100% dať von. Preto napríklad máme umenie, lebo ľudia vyjadrujú svoje hlboké túžby, sny a umenie nikdy neskončí, lebo vždy to bude o čosi menej ako to, čo je v tom človeku. Či čo vyjadrujú hudbou, či divadlom, či akýmkoľvek umením, kreslením. Vždy je to len sprostredkovaný jazyk nejakého bohatstva, čo má ten človek v sebe. Ale medzi nami a Bohom je to ináč. Lebo Boh, a jak som hovoril na začiatku svätej omše, sa nám prihovára aj týmto ľudským jazykom. Prihovára sa nám ľudským jazykom v prvom rade cez to, že sa stal človekom. A prišiel a cítil, hovoril, konal, mal svoju mimiku a dal za nás život. To sú všetko symboly. Symboly, ktoré hovoria o niečom, čo vo svojom vnútri Ježiš voči nám prežíval. Ale tak ako s každými symbolmi môžu byť nepochopené. Každý symbol lásky môže byť z tej druhej strany čítaný nesprávne, zle. A veľakrát to aj zažívate, že vysielate signály lásky k tomu druhému a ten druhý ako keby bol hluchý a slepý. Vôbec. Dokonca niekedy si to vyloží opačne. Hej. Napríklad, keď matka v láske napomína svoje dieťa, pretože má o neho veľký strach, pretože veľmi jej na ňom záleží a dieťa sa oduje. Čo mi to tu stále táto hovorí? Hej. Tieto znaky lásky my vieme interpretovať veľakrát mylne. A vieme veľakrát mylne interpretovať aj to, čo Ježiš robil na tejto zemi. A dokonca jeho samotnú smrť vieme nesprávne interpretovať. A preto nám Boh dáva svojho ducha. Uskutočňuje typ komunikácie, typ jednoty, po ktorom my máme tú najhlbšiu túžbu. A neustále, ako by sme sa aj v ľudských vzťahoch snažili práve o túto jednotu. Ale v ľudských vzťahoch ju nedosiahneme. Lebo druhý človek mi nemôže dať svojho ducha. Ale Boh svojho ducha dáva. A Pavol hovorí, že to nám potom umožňuje znútra chápať veci. Lebo tak, ako my tvoríme vzťahy, tak my ich tvoríme cez ten vonkajšok. Cez to hovorené slovo, cez tie gestá, cez gestá lásky, cez gestá hnevu. Cez toto my chápeme, čo ten druhý prežíva vnútri. A cez toto ho poznávame. Tak ako sa nám ten druhý zdieľa, čo o sebe hovorí, čo na ňom vidno, tak podľa toho spoznávame toho človeka. Veľakrát sa v tomto poznaní vieme aj zmýliť. Alebo sú potom veľmi empatickí ľudia, ktorí vedia veľmi dobre čítať chovanie toho druhého a vedia ho dobre cez to chovanie spoznať. Ale stále je to len obmedzené. Lebo vždy je to sprostredkované len cez nejaký iný most. Boh sa nám nechce dávať spoznávať len takto sprostredkovanie. A preto nám dáva svojho ducha. A preto je možné skutočné šťastie dosiahnuť len vo vzťahu s Bohom. My ani v tých najlepších, najkrajších a najvznešenejších veciach v tomto svete to hlboké šťastie, po ktorom máme túžbu, pre ktoré sme stvorení, my nemôžeme dosiahnuť. Lebo žiadna osoba, a už vôbec nie vec, mne neodozdá svojho ducha. A my máme hlbokú potrebu po tejto jednote. Po jednote s Bohom, ktorý svojho ducha dáva. A my sme nedostali ducha sveta, ale ducha, ktorý je z Boha, aby sme vedeli, čo nám Boh daroval. Pavol nevraví, že my podľa toho spoznávame, ako nás Boh miluje, podľa toho, čo nám dáva,
ale podľa toho, že nám dal svojho ducha, sme schopní poznať, ako sa nám darúva. Ten smer poznávania medzi nami a Bohom je úplne iný ako medzi človekom a človekom. My nie sme schopní, keďže Boh je duch, s Bohom komunikovať tým spôsobom, s ktorým komunikujeme s človekom. Najprv je jednota a z nej potom vychádza to pochopenie. Najprv je to, že Boh sa darúva a dáva svojho ducha a potom som ja schopný chápať, ako som milovaný, ako mu na mne záleží, čo pre mňa pripravil. To je to, čo hovorí Pavol. Dal nám svojho ducha, aby sme vedeli, čo nám Boh daroval. V ľudských vzťahoch najprv nám človek darúva a potom spoznávame cez tie prostriedky, čo si o nás myslí, ako nás miluje, ako mu na nás záleží. Jo. Tak. U Boha je to tak, že nám najprv dá seba samého a to nám potom umožňuje poznávať znaky jeho lásky. A preto Pavol hovorí, lebo Korinťanom sa možno zdajú niektoré veci zvláštne, aj ľudia sa veľakrát pýtajú, napríklad nás, celibatníkov, že či mi Boh nahradí ženu? Absolútne nie. Lebo komunikácia so ženou je na úplne inej úrovni. Jednota so ženou je na úplne inej úrovni ako komunikácia s Bohom a jednota s Bohom. Ale neznamená to, že ja som o niečo ochudobnený. Aj ty si o niečo ochudobnený, lebo ty máš komunikáciu len s jednou ženou. A nie so všetkými. Ale všetky tieto komunikácie, oni majú viesť k tomu, aby sme objavili túto základnú túžbu človeka po tej najhlbšej jednote s Bohom. Keď sa my dostávame na tú hranicu v tých ľudských vzťahoch, ktorú už nevieme prekonať, keď sa niekedy pýtame, prečo ma ten druhý nechápe, prečo mi ten druhý nerozumie, tak my sme odkazovaní smerom k Bohu. Sme odkazovaní na to skutočné šťastie, pre ktoré nás Boh stvoril. Na to príde Augustín, ktorý povie tú krásnu vetu, že stvoril si náš Bože pre nás a nespokojené je naše srdce, kým nespočinie v tebe. On to spozná, že tento svet nedokáže naplniť. Aj my sa veľakrát pýtame, toľko vecí máme, toto mám, prečo nie som šťastný? Prečo nemám pokoj? No lebo v tom není šťastie a pokoj. To sú len prostriedky. To, prečo som stvorený, nie sú veci. To, prečo som vo svojej bytosti stvorený, nie sú ani ľudia. Ja som stvorený pre Boha. Pre vzťah s ním a pre jednotu s ním. Všetko ostatné sú len schodíky. Niektoré vznešenejšie, niektoré menej vznešené, ale len schodíky. K tomu, aby som mohol dosiahnuť tú skutočnú jednotu, po ktorej máme túžbu. A to je jednota s Bohom. Preto Ježiš ešte tu na tejto zemi, keď bol, tak vraví, ja musím odísť. Predstavte si, že na tejto zemi bol Boží syn, ako človek. A hovorí, musím odísť. Lebo ak neodídem, duch nepríde. Ježiš sám si uvedomoval obmedzenosť toho, čo dokáže človek človeku povedať. Obmedzenosť toho, ako dokáže človek tomu druhému vyjadriť lásku. A vyjadril ju radikálnym spôsobom. Zomrel za nás. A pozrite sa, miluje ho každý človek? Nie. Vieme tieto znaky interpretovať po svojom a veľmi milne. A preto vraví, ja musím odísť. Lebo ak neodídem, duch nepríde. Ale ak odídem, pošlem vám tohto ducha, tohto tešiteľa. A to je ten, ktorý v nás hovorí o Bohu nie vonkajšími znakmi, ale nám dáva poznávať Boha znútra. A až na základe tohto vnútorného poznania sme my schopní potom v tomto svete rozoznať, že áno, Ježišova smrť, to bol Boží skutok lásky voči mne. Áno, Eucharistia, ten fyzický prostriedok, ten chleba, to je
Boží prejav lásky voči mne. Úplne opačným smerom to poznávame. Preto Pavol hovorí, že živočíšny človek neprijíma veci Božieho ducha. Sú mu bláznostvom. Sú mu bláznostvom. A nemôže by ich pochopiť, lebo ich treba duchovne posudzovať. Pavol vraví, živočíšny človek nie je schopný toto pochopiť. Ale my nie sme živočíšni. My sme dostali tohto ducha, aby sme poznali, čo nám Boh daroval. My sme šťastní ľudia, bratia a sestry. Amen.